Čaute, motorajďaci. Pozdravujem vás z ďalšieho dielu motorajďackých tipov. Dneska si povieme takú pomerne častú otázku, ktorú tiež dostávam. Ľudia začínajú mnohí na cestných motorkách a po nejakom čase ich to povedzme, že začnú hľadať niečo viac, niečo zaujímavejšie a začnú uvažovať nad tým, že by sa presunuli do terénu. No a vtedy vlastne vyvstane táto otázka, keďže sa o ten terén nikdy nezaujímali, tak vlastne zo začiatku nie sú úplne doma a prídu s tou typickou otázkou, akú motorku si prvú kúpiť a aký je vlastne rozdiel medzi motocrossovou a enduro motorkou. Obidve motorky tu teraz pri sebe máme a budem vám to vedieť ukázať. Týmto chcem aj poďakovať košickej KTM-ke za to, že nám umožnila natočiť toto krátke video u nich v showroome a využiť samozrejme tie motorky, aby sme si to na nich ukázali. Takže poďme rovno na to. Samozrejme, toto video nie je určené nejakým zabehnutým enduro alebo motocrossovým jazdcom, lebo však tí vedia, na čom jazdia. Na prvý pohľad sú teda motorky pomerne rovnaké. Ja začnem tým, že čo je to vlastne motocross a čo je to enduro ako šport. Motocross, inak motocrossovú motorku máme tu, je súťažná disciplína, kde sa jazdí na uzavretej trati, ktorá je dlhá 2 až 3, 4 kilometre. Je veľmi široká, má široké aj zákruty, väčšinou je upravená, to znamená nejakými traktormi, nejak aj povrchovo, má množstvo skokov, má množstvo zákrut, častokrát sú zákruty klopené, nejaké tobogány a tak ďalej. Samotný pretek je skôr k šprintu, jazdí sa 20 alebo 30 minút plus 2 kola, takže je to veľmi rýchly, štartuje sa hromadne taký počet jazdcov, aby sa na tú trať nejakým spôsobom zmestili. Takže je to rýchly, agresívny šport, kde rozhoduje každá sekunda, kde každý pád hneď znamená veľkú stratu, pretože vás obehne pomerne dosť jazdcov. Skôr by som to prirovnal k nejakým okruhovým pretekom, ako na ceste je MotoGP, Superbike a podobne. Oproti tomu tu máme enduro, alebo klasické enduro. Tú endurovú motorku máme tu. Enduro je iný pretek v tom, že sa jazdí... Enduro vychádza zo slova endurance, čiže výdrž, to je jedna vec. Takže sa jazdí viac menej celý deň, alebo klasické enduro je dvojdňové až po 6-dňovú, ktorá trvá 6 dní. Jazdí sa nielen teda motocrossová trať, ktorá len minimálne, ale jazdí sa les alebo iný terén. Znamená to, že nie je to terén, ktorý je upravený priamo na to jazdu. Nie je to terén, ktorý by prešli nejaké stroje a zabezpečili šírku tej trate. Jazdí sa v prírode. Jazdia sa brody, potoky, výjazdy, často sa jazdí nejako pomedzi stromy, kde sa ťažko predbieha a podobne. Zároveň je typické klasické enduro je taký pretek, že máte nejaký okruh, ktorý má 60-70 km, ten okruh sa ide 2-3 krát za deň. Medzi tým sú tam merané úseky, ktoré sa merajú a sú presunové úseky. Častokrát tie presunové úseky vedú aj niekam po asfalte, po ceste, preto enduro motorka musí byť schválená na cestnú premávku a musí mať všetko na to, všetku tú výbavu, takže svetlá, smerovky a tak ďalej. Týmto tiež definuje aj to, že enduro motorka musí mať homologizáciu a musí mať značku. Samotné enduro je o tom, že jazdec je sám, na všetko musí si sám robiť servis, má predpísané časy, kedy kde má byť, kedy má prísť do padoku, tam má nejakých 15 minút na servis a motorku odovzdáva do uzavretého parkoviska. Toľko teda z toho športového pohľadu. Už to samo napovedalo, že tie motorky sú výrazne rozdielne a že smerujú k niečomu inému. Ak sa rozhodneš teda ísť do toho terénu, môžeš si vybrať jedno alebo druhé. Každá tá motorka je stvorená presne buď na jazdu rýchlu, na uzavretej trati, na časté skákanie, skoky, terénne nerovnosti a agresívnu jazdu. 20 minút a máš dosť, si unavený, vyťažený. A enduro, ak sa chceš voziť skôr po horách, samozrejme enduro zvládne občasnú trať, ale na tých skokoch alebo nejakú agresívnu jazdu na tej trati, to už nie je úplne pre enduro šité. No a teraz sa môžeme pozrieť na tie rozdiely medzi tými motorkami. Obidve sú teda KTM, aby sa nám to lepšie robilo, obidve sú dokonca 350-ky a v podstate by sa dalo povedať, že s tým istým motorom. Samozrejme, motocrossový a enduro motor má iné naladenie. Enduro motor je postavený na to, aby sa dobre dávkoval jeho výkon. Má väčšinou lepší spodok, lepší záťah od spodu, čo je možno na úkor toho špičkového výkonu, ale keď ideš ťažký terén, nejaký strmý výjazd, v daždi, v blate, sú tam šmiklavé korene a podobne, tak je dobré mať skôr dávkovateľný výkon na zadné koleso a vedieť to vyliesť,
ako agresívny motokrosový motor, ktorý vlastne hneď hrabe. To sú teda základné rozdiely v motoroch. Samozrejme máme dvojtakty, štvortakty, ale o tom si povieme potom niekedy v ďalšom videu. Enduro motorka zvykne mať aj väčšiu nádrž, lebo si to vyžaduje, že potrebujete tie dlhšie presuny. Čo sa týka kolies, tak 21 vpredu je na obidvoch. Enduro má vzadu štandardne 18, motokrosová motorka 19. Keď sa dostaneme ku podvozku, je tam tiež výrazný rozdiel. Do terénu na enduro, keďže idem po neznámom teréne, ktorý ráno vidím povedzme prvýkrát, možno keď je to enduro urobené na nejaké 2-3 kolá, tak sa môže stať, že niektorú časť teda idem viackrát, ale vôbec to nie je také predvídateľné ako 2-3 kilometrový okruh, tak potrebujem skôr podvozok, ktorý je mekší, ktorý skôr požerie všetky nerovnosti a ďalšia vec je samozrejme, že šetrí aj tým pádom únavu jazdca. Enduro motorka je vždycky nastavená mekšie ako motokrosová motorka. Niekedy motokrosová motorka má aj vyššie zdvihy podvozkov, ale to už záleží od toho samotného výrobcu. Napríklad v prípade KTM-ky, KTM na enduro motory pri zadnom odpružení nepoužíva prepákovanie, má tu klasický tlmič s funkciou PDS, to je vlastne samotný tlmič, má v sebe progresiu zabudovanú. Na motocross už aj KTM montuje prepákovanie, čo používajú všetci japonskí výrobcovia, napríklad títo používajú aj na enduro. Prečo na enduro nie? Ako si všimnete, to prepakovanie pretrča pod spodnú časť, pod túto, a znižuje vlastne svetlú výšku. V prípade motocrossu to nie je absolútne žiaden problém, pretože neprekonávate také terénne prekážky. Taká enduro motorka bežne v extrém teste má prekonávanie nejakých brvien, preskakujú sa rôzne kamene a ako som vravel, v lese nepredvídateľné peň, čokoľvek. Čiže toto tu je to náchylné k odrazeniu, poškodeniu pri nejakom náraze. Preto aspoň KTM to teda robí tak, že pri endurách to vynecháva. Tento podvozok, ako som hovoril, je oveľa tvrdší. Tá motokrosová motorka je stavaná na to, že veľká časť trate sú skoky. Lieta sa vysoko, lieta sa ďaleko a ten dopad je na tú motorku náročný. Takže preto je aj to tvrdšie nastavenie toho podvozku. Samozrejme, tvrdšie nastavenie podvozku znamená aj väčšiu únavu pre jazdca. Ten jazdec v tom motokrose musí vydržať v plnej palbe, v plnom tempe tých 2, povedzme 30 minút plus niečo na tej špičkovej úrovni a na to vlastne je trénovaný. Ako som hovoril, nejaký pád alebo drobnosť vás stojí veľa umiestnenia. Keď sa ešte dostaneme k predným tlmičom, motokrosová motorka tiež od KTM napríklad má vzduchové tlmiče vpredu. Je to výhoda, pretože sa tým regulovaním toho tlaku vzduchu sa dá upravovať ako keby pružina, je to jednoduchšie. Dôvod, prečo sa to nedáva na enduro, je tiež ten, že ešte zatiaľ pravdepodobne by to nevydržalo celý deň jazdenia. Jednoducho tým pružením, tým pracovaním sa môže trošku ten vzduch strácať a pri tom endure, pri tom celodennom nasadení by to robilo zatiaľ problémy. Čiže to sú také ďalšie rozdiely. Keď som spomínal ešte motor, motokrosové motorky niektoré zvykli mať, keď boli väčšie objemy, povedzme len 4-stupňovú prevodovku. Endura všetky majú 6-stupňovú prevodovku. Motokros bežne má 5, dneska 4 je už menej bežné, ale endura majú 6. Zasa to súvisí s tým, čo som hovoril. V endure je oveľa širokejší to spektrum toho použitia. Potrebujem dobrý, prívetivý motor so silnejším spodkom, ktorý ma vyhrabe z blata, vyhrabe ma do nejakého strmého výjazdu. Keď sa zahrabávam, potrebujem lepšie oddávkovať ten výkon. Motokrosová motorka je veľmi agresívna, veľmi sa dere a má veľmi silný vrch, takže je určená na tú rýchlu a šialenú jazdu a dlhé skoky. To sme si teda povedali rozdiely, čo sa týka športových disciplín. Hlavné rozdiely, čo sa týka motoriek. A teraz pre vás, keď si chcete vybrať prvú motorku do terénu, tak vlastne je dôležité pre vás, že čo chcete jazdiť. Motocross a motocrossová motorka, nebudete mať papiere, to som spomínal tú vec, že endurová motorka je vždy dostupná s homologizačným kitom, dostanete k tomu smerovky, vidíte, že to má svetlo, dostanete k tomu zrkadlá a dostanete k tomu papiere, držiak, zadné svetlo a tá motorka sa dá prihlásiť na normálne biele značky a treba s ňou chodiť na STK potom prípadne po tých 4 rokoch a to je vlastne aj jedna z podmienok na enduro pretek nejakej veľkej úrovne. Ešte môžem spomenúť country cross, čo je mix medzi endurom a motocrossom. Country je taký pretek, kde sa odjazdí
jedno kolo, celé skoro kolo na motokrosovej trati a potom je nejaká odbočka do lesa a je tam 5-6 kilometrov nejakých singláčov alebo takých úsekov presne s tými brodmi. Takže je to spojenie enduro a motokrosu do jedného a jazdí sa to dlhší čas ako motokros. Sú aj dvojhodinovky, trojhodinovky, povedzme kantračové. To je vlastne mix z oboch svetov a ten country cross sa urobil aj preto, že nie vždy je jednoduché zorganizovať dvojdňové, dlhé, veľké endurové preteky. A na ten country cross sa dá ísť aj s motokrosovou motorkou, nevyžaduje sa endurova a nie sú tam presuny po asfalte. Takže, motokrosová motorka, dostanete ju bez papierov, potrebujete auto, vozík alebo dodávku, budete si tú motorku voziť na tú vašu trať, ktorú máte vo vašom okolí, prípadne keď sa pustíte neskôr, tak na nejaké preteky a budete sa voziť len tam. Budete sa voziť pomerne kratší čas, budete unavení, veľa sa naučíte a naučíte sa jazdiť, povedzme, že rýchlo. Enduro motorka oproti tomu je vhodnejšia, že pokiaľ si ju teda zoženiete normálne na papieroch, pretože treba povedať, že veľa tých motoriek takisto nemá papiere, lebo ich nikto nikdy neprihlásil, povedzme. Ale pokiaľ ju máte na papieroch, tak si enduro môžete sadnúť na ňo normálne pred garážou, môžete si zájsť na pumpu, natankovať a potom sa môžete presunúť po nejakých cestách, snáď legálnych, niekam, kde sa môžete ísť voziť. Vieme, ako je to na Slovensku, vieme, že jazdiť len tak, hoci kde sa úplne legálne nedá, čo je trošku problémom pre tieto enduro motorky. Rovnako s enduro motorkou sa môžeš priviesť na tú motokrosovú trať a môžeš jazdiť tam. Aj na tých motokrosových tratiach vieme, ako to funguje. Treba sa dohodnúť s majiteľom toho areálu, väčšinou sa platí nejaký poplatok. Takže to jazdenie u nás v tom teréne je problematické, ale sú miesta, kde sa teda jaziť dá. Alebo naložím si endurovú motorku, odveziem sa do Rumunska, na Ukrajinu, kdekoľvek a tam si odjazdím 5-6 dní, týždeň so svojimi kamarátmi. Na endure s väčšou nádržou strávim celý deň, prejdem rôzne terény, prejdem po ceste, kľudne zídem, natankujem si, keď príde noc, mám svetlo. To sú teda výhody a nevýhody. Pokiaľ toto, čo tu máme, sú ostré motorky, to je ešte dôležité povedať. Ostré motorky majú veľmi krátke servisné intervaly na motor, kedy treba meniť oleje a neskôr robiť aj rôzne generálky, kontrolovať ventily a prípadne meniť aj piesty a podobné veci. Motokrosová motorka je vyšpičkovaný výkon, väčšinou má tie intervaly krátšie, enduro motorka ich má trošku dlhšie. Potom existujú aj motorky menej ostré, nejaké tie hobby endurka a podobne, kde sú intervaly už ako na cestných motorkách. Samozrejme, toho výkonu je tam potom menej. Takže máte na výber vlastne motocross, enduro a potom máte na výber aj, povedal by som, hobby enduro a tam až po nejakú tú kubatúru 600 kubíkov. Samozrejme, s narastajúcou hmotnosťou treba lepšie potom jazdiť. Toľko teda odo mňa v tomto videjku. Dúfam, že som zodpovedal tie základné rozdiely medzi endurom a motocrossom. Ak máte akékoľvek otázky, pridajte ich pod toto video. Pridáme postupne ďalšie videá do tejto offroadovej tematiky a vidíme sa potom, keď už bude aj sezóna, verím, že aj niekde na trati a vonku. Takže vám ďakujem, že sledujete Motorride a naše videá a majte sa pekne. Čauko.